ďalšie granule? Pozri si toto video. Väčšina ľudí si pri výbere krmiva nevšíma 3 najdôležitejšie veci. Za prvé zloženie. Prvé 3 ingrediencie hovoria o všetkom. Všímaj si, či je mäso v zložení na prvom mieste. Práve prvé zložky sú v krmive najviac zastúpené. Čím viac mäsa, tým kvalitnejšie a výživnejšie krmivo. Potom minimum obilnín. Múčka a obilniny sú lacné plnivá. Psovi nedávajú toľko živín ako kvalitné mäso, ktoré je prirodzene stráviteľnejšie. A potom stolica. Áno, aj to, čo po krmive ostane, veľa napovie o jeho kvalite. A ešte bonus. Z tejto konzervy si vieš pripraviť domáce tamosky. Stačí ti forma, konzerva, šup do rúry a máš low budget čisté a chutné odmeny. Majluk Spav je kvalitné slovenské krmivo z lokálnych surovín. Nájdeš ho na www.majlukspav.sk. Toto video ti pripravili Lilo a Radus z Liloscu. Nezabudni si video uložiť, aby si vedel, odkiaľ najbližšie objednávať granule.